stredovom kruhu s číslom 11 už pripravený hostujúci Sven Jurčišin, jedna z tých posil, ktoré prišli do Humenného pred začiatkom tejto sezóny. 20-ročný futbalista, ktorý prišiel z Banskej Bystrice, aktuálne 58 zápasov v druhej lige, 5 strelených gólov a možnosť na rýchly protiútok pre Humenné. Vyzerá to nádejne, loptu ťahá Viktor Maťaš. A možnosť pre Humenné teraz, ktoré sa dostalo do pokutového územia, zakončoval kapitán Erik Streňo. Ešte raz Maťašová prihrávka práve na Erika Streňa. Ten si najprv zasekol jedného z vracajúcich sa brániacich hráčov, čom strkajúcim sa v pokutovom území. Center dobrý na zadnú žrť, brankár Breda mal problémy. Napokon však ale všetko vyriešil. Davida Slavika, hráči 17 Marek Zlacký, 3 Samuel Kuc, 8 Cyril Vasil, 29 Viktor Maťaš. Taktiež je tam aj Šimon Šmehil, dvojica hráčov, ktorá v minulosti pôsobila v klube FC Nitra. Napokon Šurnovského center. A možnosť pre Komárno, ale opäť tam zaznel hvist po faule. A toto vyzerá na dobrú možnosť pre domácich, v ktorej sa ocitol Emanuel Bajemi. Šimon Šmehil. Center na prvú žrť. A opäť Bajemi, dobrá strela spoza 16-ky z veľkej diaľky. 54. minúta. A rana tohto Kamerunčana ešte raz. Šmehil. Štepanovský, kombinácia, pád na hranici pokutového územia a napokon z toho bude priamy kop a nieko pokutový, ako sa dožadujú hráči Komárna. Brániť túto štandardku, videli sme tam aj trénera Mikuláša Radvániho. Šurnovský prestrelil. Tam je dvojica Šurnovský, Šmehil. Napokon centruje Šmehil, dobrý center do 16-ky, možnosť na 1-0. Ešte z dorážky páli Peter Štepanovský. Zatiaľ jeden z najväčších závarov pred bránou v tomto zápase, Kornel Saláta. Streňov center priamo do náruče brankára Miloslava Brédu. Jediným nezdolaným tímom po 5 zápasoch v tejto sezóne je stále vedúca Myjava na prvom mieste s 11 bodmi. Po tomto stretnutí sa k nej môže pridať aj Komárno. Ale ešte to môže byť aj víťazný duel. Lopta teraz poskakovala pár metrov od hostujúcej brány. Ešte stále sa snažia domáci niečo vyťažiť z tohto tlaku. Padá tam Šimon Šmehil. Následne ešte strieľaný center do 16-ky, ale defenzíva Námestova stále stojí na pevných nohách. No a teraz to všetko vyriešil Marek Zlacký. Ešte center do pokutového územia hostí. Je tam štvorica hráčov Komárna. Nik sa zatiaľ k lopte nedostal. Uvidíme, čo teraz. Nebolo z toho ani zakončenie. Šurnovského roh. A rana z veľkej diaľky. Bajemi bol posledným hráčom, ktorý sa dotkol lopty, zakončil a minul hostujúcu bránu Humenného. Komárno, Humenné teda napokon 0-0 bez gólov v zápase 5. kola, po ktorom je jasné to, že oba týmy získavajú bod, no a domáce Komárno zostáva teda stále nezdolané spoločne s Myjavou.